Máme tu sobotu a tej už klasicky patria moje vilkoviny. Dnes sa pozrieme na Sterlinga, kvalifikovanie Česka na majstrovstva Európy, Zlatana, na možnú zmenu práce Pepa Guardiolu či Maura Icardiho. Opäť sa toho stalo tento týždeň veľa, no a novinkový aj náš prvý futbalový merč, ktorý si môžete objednať cez link pod videom. Cena je 399 českých korún, takže môžete nás podporiť aj týmto smerom. Ja som Vilko a vítam te na kanáli Fotbal TV. Poďme na to. Začneme prvou správou z desiatich. Marcello Lippi skončil v Číne. Bývalý majster sveta, manažer Marcello Lippi sa po kvalifikačnej prehre so Syriou rozhodol ukončiť svoje pôsobenie vo funkcii manažera Číny. Nechcem sa rozprávať o tomto zápase. Tým by mal na ihrisku nechať všetko. Mala by sa predvádzať taktika hlavného trénera. Ak sa hráči boja, že prehrajú, chýba im bojovný duch a túžba. Je to moja zodpovednosť, zodpovednosť hlavného trénera. Tým, proti ktorému sme dnes hrali, bol lepší, koordinovanejší a organizovanejší. Môj ročný plat je príliš vysoký. Za túto stratu som plne zodpovedný. Teraz prehlasujem, že som rezignoval. Znelosť úz bývalého manažera Juventusu či talianskej futbolovej reprezentácie. 9. téma. Stojíme za Emerim. Aj po ďalšom víkende ostáva pozícia Unaja Emeryho na lavičke Arsenalu viac než neistá. Ďalšie strata bodov pridnesla opäť pochybnosti nad španielským manažérom. Minimálne podľa slov Lacazeta stojí kabína za svojím lodivodom. Celá skupina jednoznačne podporuje trénera a som si istý, že aj celý klub. Pracujeme spolu každý deň, aby sme sa opäť pozdvihli. Urobíme všetko preto, aby sme sa zlepšili. Uzavrel Laka. Treba dodať, že vyjadrenie do médií je jedna vec a skutočnosť môže byť úplne iná. Každopádne potešia aj takéto vyhlásenie od hráčov. Medičasom sa rozvírili špekulácie o možnej náhrade Emeryho. Mal by ním byť portugalský special one Jose Mourinho, ktorý viedol konkurenčnú Chelsea a ich spory s bývalým manažerom Arzenom Wengerom boli legendárne. No čo fanúšikovia Gunners, prijali by ste si Mourinho na lavičke vášho klubu? Napíšte do komentára. Osmička. Icardi sa môže vrátiť do reprezentácie. Veľmi solidnú formu predvádza v novom drese Mauro Icardi. Ten sa počas svojho hostovania v PSG skvele chytil a na svoje nezhody z Talianska necháva zabudnúť. V desiatich zápasoch za francúzsky celok zaznamenal až 9 gólov a pripísal si aj jednu asistenciu. Je zaujímavé, že hráč Ikardyho kvalit odohral počas celej kariéry za národný tým len 8 zápasov a dokonca žiaden z nich v tomto roku. Áno, môže za to konkurencia, ale aj povaha Ikardyho. Media neustále riešili, prečo nie je v reprezentácii a hovorí sa predovšetkým o nezhodách s Maxim Lópezom, ktorý je veľký kamarát Lionela Messiho. Samotný Icardi nemá byť populárny ani medzi ostatnými spoluhráčmi. Je to hráč, na ktorého myslíme, povedal manažer argentinskej reprezentácie Lionel Scaloni, ktorý pokračoval. Znovu hraje a naberá potrebnú dynamiku, ktorú nemá v závere minulej sezóny. Je dôležité, že strieľa opäť góly. Vždy bol na našom zozname, no nie pre tento moment, pretože sú tu aj iní, ktorí si vedú rovnako dobre. No hoci kedy sa môže vrátiť, dvere sú pre najlepších otvorené vždy. Uzavrel Scaloni. Čo myslíte? Mal by byť Icardi súčasťou národného týmu Argentíny, alebo jeho vynechávanie správnym krokom? Dajte mi vedieť. Sedmička. Sterling vyhodený z reprezentácie. Dôvod je úplne jednoduchý. Nigelný zápas Liverpoolu s Manchesterom City. Emócie po tomto stretnutí boli zrejme silné, možno u Sterlinga ešte silnejšie a tak došlo ku konfliktu medzi ním a Joeym Gomezom. Výsledkom čoho bolo, že bol Sterling vylúčený z reprezentačného zrazu. Jednou z našich najväčších úloh je oddeliť klubovú rivalitu a národný tím. Bohužiaľ, emócie z dnešného zápasu boli ešte príliš čerstvé. Cítim, že v záujme týmu sme učinili správny krok. Rozhodnutie padlo so súhlasom celého mústva. Uviedol manážer Albionu Gerrit Southgate. Neočakáva sa, že Sterling bude potrestaný nejako dlhodobo. Predsa len ide o najlepšieho futbalistu celého Anglicka s výnimočnou formou, ktorý je v úzkom zozname najlepších futbalistov na celom svete. V 17 zápasoch tejto sezóny strelil 14 gólov a pripísal si aj 5 asistencií a je ťahuňom celého Manchester City. 6. Koniec Davida Viu Bývalý vynikajúci futbalový útočník David Via na sociálnych sieťach oznámil, že táto sezóna bude pre neho tou poslednou. Bývalý hráč Valencie, Barcelony, Atletica Madrid či New Yorku City a aktuálne stále hráč japonského vyselkobe Kobe bude ďalším futbalistom, na ktorom sme vyrástali, no na trávnikoch ho už nikdy neuvidíme. Po 19 rokoch v profesionálnom futbale som sa na konci sezóny rozhodol túto časť môjho života navždy opustiť. Ďakujem všetkým tímom, trénerom a spoluhráčom, ktorí mi pomohli splniť môj sen. Ďakujem rodine, ktorá ma vždy podporovala. Uzavrel Via, ktorý je v 21. storočí najlepším španielským strelcom v La Ligue. Ako si spomínate na tohto španielského útočníka? Napíšte do komentára. Prakticky spolu s ním sa kariéru zdol ukončiť aj iný futbalista, Ricardo Montolivo. Bývalý hráč Atalanty, Fiorentiny či AC Milana sa tak rozhodol urobiť po vypršaní kontraktu s AC Milánom. Rozhodol som sa ukončiť kariéru. Dalo by sa povedať, že AC Milán ma k tomuto kroku prinútilo, keď mi po 7 rokoch nedovolilo sa ani rozlučiť s fanúšikmi. Oznámil 66 násobný reprezentant skuadri ktorý sa tak mierne obudol svojho bývalého zamestnávateľa. Anri opäť trenérom. Bývalý manážer Monaka, ktorý bol aj asistentom v národnom týme Belgická, legendárny Thierry Anri, sa po neúspechu pri kormidle kniežať vráca k manažerskej stoličke. Bývalý hráč či už Arsenalu, Barcelony alebo aj New Yorku Red Bulls sa tak vracie do Ameriky, avšak už ako tréner, kde bude viesť klub Montreal Impact, ktorého farby si v poslednom ročníku oblekali hráči ako Safir Tider, bývalý futbalista Interu alebo Bakary Sanya, ktorého si pamätáme z dresu Arsenalu či Manchester City. Montreal Impact sa v minulé sezóne umiestnili na 9. mieste vo východnej konferencii a neprebojovali sa tak do play-off, ktorého výťazom sa stali futbalisti Seatlu. Montreal sa však ako najlepší kanadský tým prebojoval do Ligy majstro CONCACAF, čo je prakticky Liga šampiónov, v ktorej pôsobia týmy zo Severnej, Strednej Ameriky a Karibiku. K samotnej výzve sa vyjadril aj samotný Anri. Trenovať Montreal Impact je pre mňa veľká česť, Ligu dobre poznám, zažil som tu veľa krásnych momentov. Uvidíme, ako sa bude francúzskej legende v novom pôsobisku dariť. V Monaku veľmi nepresvedčil. Štvorka. Josef Šurál má sochu. Všetci veľmi dobre vieme, čo sa Josefovi šurovi v apríli tohto roku stalo. Nešťastná nehoda si vyžadala život českého futbalového reprezentanta, ktorý zahynul pri autonehode v Turecku. Na jeho počes mu jeho posledný zamestnávateľ Alania Sport postavil v centre mesta Sochu a po českom rodákovi pomenoval aj park s detským ihriskom. Svet smútil, keď sme stratili futbalistu, nás v Alany to zarmútilo ešte viac. Sme hrdí, že po ňom môžeme pomenovať park a ústici si jeho pamiatku. Skonštatoval prezident klubu Hasan Cavosuglu. Krásne gesto. Poďme ďalej. Trojka. Guardiola do Bayernu Mníchov. Po dvoch víťazstvách je dočasný manažer bavorského klubu Hansi Flick až do odvolania manažérom Bayernu. V médiách sa však neustále rieši meno, ktoré ho nahradí. Najnovšie sa médiá roztrhli s menom Pepa Guardiolu, ktorého spájajú s návratom do Allianz Arény. Reakcia na seba nenechala dlho čakať a na túto tému sa rozhovoril napríklad aj bývalý hráč Bavorov, legendárny Lothar Mateus. Ak chce hrať Bayern futbal založený na držaní lopty, neexistuje lepšia voľba ako Guardiola. Bola by to výhra pre a pre celú Bundesligu. Avšak asi nemôžeme očakávať odstúpenie Guardiolu z funkcie manažera City behom sezóny, no všetko sa začalo opäť riešiť a vo futbale jednoducho pokojné obdobie nikdy nebude. Prijali by ste si Guardiolu opäť v Bayerne, alebo by mal zotrvať v Manchester City. Dajte mi vedieť. Dvojka. Česko sa kvalifikovalo na majstrovstvá Európy. Blahoželáme. Česká futbalová reprezentácia sa po výťazte 2-1 nad Kosovom oficiálne prebojovala na záverečný turnaj. Po prehre v Kosove, ktorou si futbalisti Česka pohnevali veľkú časť fanúšikov, sa v tomto zápase karty obrátili. O postupe Čechov sa vyrozprával aj manažer národného týmu Jaroslav Šilhavý. Keby sme vyhrali 3-0, tak by tá radosť po zápase asi taká nebola. Chvíľami to už vyzralo, že sa ešte bude rozdovať v Bulharsku a boh vie ako to bude. Nakoniec tam tie dva góly spadli. Pocity si ešte triedím v hlave, radosť a eufória je ale obrovská a užívam si to. Skonštatoval Šilhavý. Po samotnom postupe bol novinármi vyspovedaný aj strelec vyrodnavejúceho gólu Alex Král, ktorý svoj gól označil za jeden z najdôležitejších v kariére. Určite jeden z najdôležitejších gólov. Ďalší bol na Sevilla, ktorý bol postupový ďalej do štvrťfinále Európskej ligy. Ale tento bol možno ešte o niečo krajší. Takže je to jeden z najkrajších a najdôležitejších gólov, čo som kedy dal. Alexovi a všetkým českým futbalistom blahoželám k postupu. Jednotka. Zlatán končí v LA Galaxy. To, čo sa očakávalo, sa stalo realitou. Švedský zakončovateľ Zlatán Ibrahimovic sa rozdol nepokračovať v americkej Major League Soccer a jeho kroky zamieria pravdepodobne opäť na starý kontinent. Zlatan sa na sociálnych sieťach vyjadril nasledovne. Prišiel som, videl som, dobil som. Ďakujem Galaxy za to, že som mohol znovu žiť. A odkaz pre fanúšikov, chceli ste Zlatána a ja som vám Zlatána dal. Nemáte za čo. Príbeh bude pokračovať. Teraz chodte a pozerajte znovu baseball. Napísal Zlatan, ktorý tak naznačil, že príbeh bude skutočne pokračovať a že aj v 38 rokoch má stále chuť pokračovať vo svojej bohatej futbalovej kariére. V spojení so Zlatanom sa rieši viacero klubov. Hovorí sa o Neapole a AC Miláno, rieši sa non-stop Manchester United, záujem je aj z Bolone, no sám človek nevie, čo mu má veriť. Dôležité však je, že Zlatan chce stále pokračovať a že ho na 99% uvidíme v Európe. O samotnom Zlatanovi urobím video behom nasledujúceho týždňa, tento bol trošku šialený, ale ďalší týždeň sa na to pozrieme. Môžeme si ešte ukázať štatistiky Zlatana za posledné 2 roky v MLS. Ibrahimovič nastúpil spolu do 58 zápasov, ktorý ktorých zaznamenal 53 gólov a 15 asistencií. Bývalý hráč Ajaxu, Juventusu, Interu, Barcelony, AC, PSG či Manchester United tak opäť dokázal, že jeho futbolové kvality sú jednoducho výnimočné. Kde by ste si Zlatana želali najviac vy? Napíšte mi do komentára vaše prianie. Toľko dnešné video, ktoré zhrnulo 10 najpodstatnejších správ bolo v bolového sveta za posledný týždeň. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite ho lajknúť a čeknite si aj náš merch, ktorý môžete mať u seba už do Vianoc. Takže na dnes asi všetko, zdraví ťa Vilko, nazdar.